teraz mi povie, že to nemáš natočené. No ja som na to moc nepripravil. V decembri 2014. Asi pol roka po škole. Techniku prostredia budov na STU v Bratislave. Prídem do práce, začnem pracovať, idem na obed, potom po obede idem domov. Keď mám projekt, tak záleží, že či budem nacenený alebo že v realizácii. Keď je v realizácii, tak vlastne sa riešia každodenné problémy od rána, maily, telefonáty, stretnutia, nejaké stretnutia na stavbách. A to technika. To, že ako to funguje a ten výsledok, že na konci prinesieme v podstate ľuďom dobré prostredie. Ono je fajn vidieť tá stavba, keď už je hotovo, keď už funguje, takže tam ľudia vlastne sú a sú tam spokojní.